Takže pokračujeme v téme, ale pripomeniem ten začiatok, že sa pripravujeme na príchod Pána Ježiša na tejto víkendovke. A pre niekoho z nás to môže byť veľmi vzdialené, veľmi, veľmi hypotetické. V podstate prví kresťania, oni to čakali, ešte tá generácia, ktorá počula Pána Ježiša, ako hovorí, že prídem skoro. Ja sa vrátim, ja si vás vezmem k sebe, ja vám pripravím miesto. A tí učeníci, oni si mysleli, že oni to zažijú. A tá prvá generácia, oni čakali, že aj teraz príde Ježiš, poďme zevangelizovať celý svet, poďme všetkých urobiť učeníkmi, poďme rozhlásiť evanjelium kráľovstva do celého sveta. Ale v podstate dialo sa to v Jeruzaleme a potom postupne aj v tlakom prenasledovania sa to roznieslo ďalej. Ale tá bytostné prežívanie prvej cirkvi, že Ježiš sa vráti. Že on už pripravuje miesto a ide pre nás. A druhý príchod je možno taký veľmi, veľmi vzdelený, hej, tým, že prešlo 2000 rokov a Ježiš stále nechodí. Že kde sa nejak zasekol, alebo že čo sa stalo, prečo Ježiš neprišiel, neprichádza. Naozaj to myslí vážne? A to podobenstvo, že nejaké panny, ktoré ho čakali, ale pritom pospali. A nemali dostatok oleja, ako keď prichádza ženich. A toto má byť pre nás takým zastavením, varovaním, ale keď možno sa nám ťažko predstavuje ten príchod. Nevieme si to úplne dostatočne predstaviť, ale predstavte si takú situáciu, že ste na svojom vlastnom pohrebe. Toto by sme si mohli vedieť predstaviť. To je príklad z tejto zeme. A predstavte si, že vy tam ležíte a že teraz prichádzajú rôzni rečníci a hovoria, aký to bol človek, aký to bol kresťan, aký to bol otec, mama, syn, dcera. Ako? A čo tí ľudia povedia o našom živote? Retrospektívne, čo by ste chceli, aby tí ľudia povedali o vašom živote? Kým ste boli? Čo ste zanechali tu na zemi po sebe? Čo zostane? Aké ovocie priniesol váš život? Aký zmysel? To, čo ste zasiali, sú to porušiteľné veci, ktoré skončia? Boli to dobré veci, ktoré prinesú ovocie a požehnanie iným? Boli to zlé veci, ktorým ste ublížili a zasiali ste zlo a hriech a rozdelenie? A skúsme si to aj tak svoj život z nadhľadu pozrieť. Doteraz, od narodenia, čím sme prešli. Čo bolo? O čom bol náš život? A toto nech je takým... Skúsme, aby sme dokázali byť osobní, teda každý z nás, aby sa dokázal osobne pozerať na seba, na svoj život, pretože my veľmi rýchlo, veľmi radi hovoríme o druhých a rozmýšľame o druhých, čo by ten mal zmeniť a ako by mal byť ten druhý. Ale my vlastne potrebujeme najskôr pozrieť na seba. Ak ukážeme prstom na niekoho iného, tri prsty ukazujú na nás. Stále. Čiže potrebujeme byť pod tlakom toho, že vlastne my sa zodpovedáme za svoj život Bohu a ľuďom. Takže mne vyšla taká téma, taká dosť neduchovná, lebo keď si zoberiete, že vlastne, že telo bez úhony, hej, pripraviť svoje telo na príchod Pána Ježiša, aby aj telo bolo neporušené, bez úhony. Tak sa nám zdá, že to je taká telesná téma. V podstate, čo má telo spoločné so kráľovstvom Božím, s večným životom, so všetkým, čo očakávame, čo je duchovné, neviditeľné. Bola tu téma vôľa, city, duch,
Hej, také všetko nehmotné témy. A toto je taká telesná. Čiže vlastne pozrieme sa na niekoľko otázok. Ja som si položil niekoľko otázok. Prečo Boh stvoril človeka a dal mu telo? Hej, bolo tu naznačené prvý večer. Prečo Boh stvoril človeka a ako ho vnímal? Moja druhá ďalšia otázka, je telo zlé, hriešné? Počas dejín kresťanstva sa na telo pozeralo, alebo môžeme povedať, že od stvorenia sveta sa na telo pozeralo rôznym spôsobom. Od preceňovania až po úplné akože také jak zanedbanie a také zanevretie. Potom si by som chcel, aby sme si povedali, čo je rozdiel medzi telom a telesnosťou. Čo je telo a tá sila, telesnosť, ktorá nás ženie do zla, do záhuby. A potom, ako Boh pozerá na človeka a ako človek na seba. Zhrnem to, že Boh je láska a je jeho zámer a všetko, čo robí, do všetkého vklada lásku. A možno nejaké staroveké mýty hovorili o tom, že tí nižší bohovia už boli unavení z tej práce, služby bohom, a tak si poprosili bohov vyšších, aby im stvorili služobníctvo a oni im potom vytvorili človeka. Aby tí ľudia slúžili bohom, aby naplnili ich očakávania, potreby a tak ďalej. A to je určité mýty, alebo staroveké nejaké mýty, ktoré sa zachovali, kde hovoria, kde je možno nejaká iná správa o tom, že vlastne bol stvorený človek len preto, aby vykonával podradnú prácu pre božstva. Aby ich takto slúžil im a uctieval. Aby sa snažil priblížiť k tým bohom a nejakým spôsobom očakával na ten svoj osud nevypočítateľné božstva, ktoré sa rozhodnú, či mu prejavia prerazenie alebo nie, alebo či na ňo zošlo všetko zlé choroby. A Boh hovorí o tom, že je láska, že sa zjavil ako láska, ako láskavý otec a že miluje človeka. A písmo zachytáva to, že úplne ako keby to bol vrchol stvorenia, keď stvoril ríšu duchovnú a anielov a nebesia. Potom prišiel na zem, pripravil podmienky pre život, aby ten človek obýval tú zem. Aby mu ju dal do dedičstva, do správy. Aby ju vlastnil, alebo vlastní ju Boh, ale aby ju spravoval. Aby tam vládol. Tak vlastne povedal, učíme človeka z prachu zeme. Genesis 1:26. Na svoj obraz a podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou poľnou zverou a nad plázmi, čo sa plázia po zemi. Že Boh mal plán a nebolo to preto, že by Boh chcel sa vyžívať z toho, že my tu musíme zažívať na zemi smrť, bolesti, choroby, trápenia. Nič z toho Boh nestvoril. Nič z toho Boh nedal človeku. Hej. Všetko bolo neporušené. Stav, ktorý si nevieme predstaviť, len o tom snívame. Len nejaký spôsob uvoľňujeme svoju tvorivosť a hovoríme si, ako by to bolo bez hriechu, bez choroby, bez zla, bez trápenia. A človek vlastne vládol a spravoval tú zem a sformoval, tam je doslova slovo sformoval, ako keď hrnčiar modeluje z hliny nejakú nádobu, tak tam je vyslovené slovo, že sformoval, ako keď prstami formujete z prachu zeme. Čiže Boh ako keby vytvoril nejaké umelecké dielo. Ale bola to len mŕtva socha. A tak vzal a vdýchol do nej dých života. Vdýchol mu do nozdier dých života, Genesis 2:7. A tak sa človek stal živou bytosťou. A celé toto vnímanie židovské je to, že nerozdeľuje človeka. Stále ho vníma ako jeden kus. Či je to srdce, či je to duša, či je to city, či je to vôľa, či je to čokoľvek je to, je to človek a jeho prežívanie. A telo tvorí neoddeliteľnú súčasť. Niektorí
filozofovia a grécka filozofia bola možno viac nasmerovaná v určitom období na to, že telo bolo považované za niečo zlé, za určité väzenie duše. Duša sa chce rozvíjať a chce mať, chce prežívať nejaké vzletné veci, dobré veci, ale to telo ho ako keby stále väznilo tú dušu a nepustí ju do tých vecí. A stále ju drží ako keby pri zemi. A my by sme mohli povedať, že ak by sme nechceli použiť tú negatívnu konotáciu väzenie, tak môžeme povedať, že telo je dopravný prostriedok našej duše, nášho ducha. Hej, ak by sme chceli prirovnať, ale nepoužívali by sme to negatívne, nie je to väzenie, ale je to dopravný prostriedok. A niekto môže povedať, že ja mám Mercedes, a ja mám nakladák, a niekto môže povedať, ja mám Fiat 500. Každý z nás môže povedať, že má iný dopravný prostriedok svojej duše, svojho ducha. Ale dôležité je to, že Boh stvoril, Boh sa podpísal, Boh hovorí, že každý je originál. Nikto nie je totožný. Aj keď máme jednovaječné dvojčatá, tak v podstate stále je tam tá vec, že každý to dvojča má inú DNA, má iný otlačok prstu. Každý z nás je úplný originál a Boh nerobí duplikáty. Čiže nikto z nás nemá rovnaký dopravný prostriedok pre svoju dušu a pre svojho ducha. Takže vidíme, Boh sa vklada osobne pri tvorbe človeka a Boh mu dáva nejaký zámer. Nehovorí, že telo je zlé. Hovorí, že to telo z prachu zeme má byť jedno celo, jedna časť, jedno všetko spolu. Aj intelekt, aj duša, aj city, aj túžby, všetko je súčasť človeka života. A Boh potom hovorí v Korinťanom, Pavel to píše, že oslavte teda Boha svojim telom i svojim duchom, čo oboje náleží Bohu. Telo nemá byť považované za niečo menej, ale má mať rovnakú hodnotu a rovnakú dostať ako keby rovnakú pozornosť, rovnakú starostlivosť, ako tá neviditeľná časť nášho života. Boh túži potom, aby my sme ho oslavili, aby sme ho uctievali aj telom, aj duchom, aj vnútrom, aj tým, čo je zvonka. On túži, aby toto všetko, kým sme, celá naša bytosť, bola použitá na uctievanie stvoriteľa. A to, kým si, aj vo vnútri, aj na vonok, odrážaš jeho obraz. Nosíš jeho obraz, nosíš jeho slávu. Dokonca hovorí v 1. Korintianom 6.19, či neviete, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha a že už nepatríte sami sebe. Že Boh sa dokonca rozhodol, že z nášho tela si vytvorí chrám. Niekto je možno kaplnka, niekto je chrám, katedrála, ale všetci sme určitým príbytkom Svätého Ducha, ktorého Boh vložil do všetkých tých, ktorí ho prijali, ktorí uverili v Neho, ktorí mu odozdali svoj život. Potrebujeme sa možno si preskúmať svoje nazeranie a to, ako chápeme telo. Ako chápeme naše fyzické telo, čo sme prijali od našich rodičov v našej cirkvách. Dával sa tam dôraz na telo? Veľký, malý, žiadny? Ako v našej rodine bolo vnímané telo? Bolo to nejak dôležité? A to ovplyvňuje náš súčasný život, náš životný štýl, naše nazeranie na seba, na iných. Z toho sa vyvíja aj úcta. Takú úctu máme voči svojmu telu, úctu, ktorú máme voči iným ľuďom, iným telám.
V Lukášovi sa píše o tom, že Boh a v podstate Ježiš reprezentoval taký Boží pohľad. A ako vnímal, keď prežíval niekto nejakú nemoc fyzickú? On sa zaujímal naše telo. On prežíva súcit, bolesť, keď vidí, že trápime sa. A on túži nás uzdraviť. Túži uvoľniť nás z každého otroctva alebo z každej bolesti, v ktorej sme sa nachádzame. A toto je Boží pohľad, že sa zaujíma o naše telo. Že je mu dôležité, že ho má v pozornosti. Nielen vyháňal démonov, kázal evanjelium, ale aj uzdravoval. To bola súčasť kázania, hlasania evanjelia kráľovstva. A keď pozrieme v Novom zákone, sa používa slovo soma na vyjadrenie vlastne fyzického človeka, tela. A potom sa používa slovo sarx, hovorí ako telo, celok, alebo meso. A tiež sa to často používa ako telesná prirodzenosť. To, čo je zvrátené, to, čo je ako keby to zlé, čo nás ťahne. Určitý spôsob, ako nás písmo vyzýva, že telo, ktoré je dar, ktoré je od Boha a ktoré máme sa starať. A druhá vec je sarx, telo, ktoré je tá telesná prirodzenosť, hriešná prirodzenosť, ktorá v nás prebudza to zlo. A tu máme umrtvovať, proti tej máme bojovať. Lebo určitý je ten stred, telesný taký boj, Galatianom 5.17, lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. A navzájom si odporujú. A v podstate ten boj, niekto povedal, že vlastne ako keby biely a čierny pes sa navzájom trhajú o nejaké meso. A že vyhráva ten pes, ktorý je viacej krmený, ktorý dostáva viacej výživy. Nie je to úplne dokonalá ilustrácia, ale niečo tým vyjadruje, že ak sa otvárame dobru Svätému Duchu, aby nás naplnil, aby nás zmocňoval, tak vlastne ako keby sme dávali priestor dobru a svetosti a rastu. Ak sa otvárame hriechu a zlu, dávame právo satanovi a zlému, aby nás ničil. Rimanom hovorí, že keď podľa tela žijete, podľa tela sarx, iste umriete. Ale skutky tela duchom umrtvujete, budete živí. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Takže vlastne hovorí Rimanom Pavlo, že máme duchom umrtvovať skutky tela. Sarx. Tejto telesnej prirodzenosti, ktorá nás ako keby vťahovala do hriechu. Neviem, či máte zahradky a máte tam burinu, ale zvláštne je, že tá burina sa vytrháte ju, vy zničíte, zrazu sa objaví znova. A potom znova musíte urobiť niečo. Buď budete ignorovať, si poviete, a to bude stále. A to už sa nezmení, to je kliatba na zemi. Alebo si poviete, a tak, má to zmysel, a budem sa starať o tú zahradku a budem tú burinu trhať. A niečo také podobné je umrtvovanie sarx, svojej telesnej prirodzenosti. Že v podstate čokoľvek vyklíči telesné, čo nás ťahá, čo nás vábi do hriechu. Potrebujeme zobrať motiku a vykoreniť, vykinožiť. Prísť, vyznať to, zrieknúť sa toho, oddeliť sa. Vyhodiť to preč. Niekde sa používa, že zobliecť si starého človeka, zobliecť si. Dať to preč, zložiť to preč z nášho života. A Galatianom konkretizuje tieto skutky tela, sarx, a hovorí, že sú to cudzoložstvo. Hej, to znamená, že sex s vydatou ženou, alebo nevera svojmu manželovi, smilstvo, to je sex mimo manželstvo, nečistota, akákoľvek nečistota, čokoľvek, čo je nečisté z Božieho pohľadu, zmyselnosť, modloslužba, dokonca čarodejníctvo,
Je to všetko, čo v nás, naše telo, alebo teda naša hriešná prirodzenosť nejakým spôsobom smeruje preč od Boha. Byť nezávislý na Bohu, odmietnúť Boha, poradím si sám, obrátim sa na čarodeníctvo, na duchov, na démonov, spôsob, akým by som mohol mať pod kontrolou určité veci v svojom živote. A dokonca tam sú nepriateľstva, hádky, nenávisť, hnevy, zvady, rozbroje, roztržky, závisti, vraždy. Neviem, či to poznáte vo vašich cirkvách, tieto veci, alebo v domácnostiach. Hnevy, zvady, nenávisť, svár, rozbroje. Ale aj také nejaké drobné veci. To je moja povaha. Tak som vybuchol, to sa stáva, to je v poriadku. Som len človek. Hovorí o tom, že áno, si človek, ale tá telesnosť sa prejavuje cez teba. A to nie je ospravedlnenie. To je výzva na pokánie. Ja nemôžem ospravedlniť tú moju povahu, že to je v poriadku. Tým, že mám nekontrolovateľné výbuchy, že kde prídem, rozdeľujem, že konám telesne, že rozbijam priateľstva, že zraňujem ľudí, že držím v svojom živote neodpustenie a hnev, zranenia, že hľadám pomoc v čarodeníctve a v temnote, v kráľovstve diabla, že závidím. Žijem v nepriateľstve. Nechcem zmierenie. Nechcem prijať toho druhého, takého, aký je. Radšej budem nepriateľ. To je všetko, tá telesná prirodzenosť, ktorá nás uvádza do týchto vecí. A v podstate, čo nám dáva, čo nám hovorí Božie slovo? Umrtvujte skutky sarx. Tohto tela. To nie je fyzické telo, ktoré to robí. To je duchovné telo, alebo neviditeľné telo, hriešne, hriešná prirodzenosť, ktorá prišla do nášho života pri vzbúre. Keď sme sa vzbúrili voči Bohu a Adam s Evou si povedali, že nepotrebujeme ťa, Bože. Ak budeme takí múdri ako Boh, nepotrebujeme Boha. A všetko si poradíme sami. A tak nechali sa oklamať a Satan získal právo. A tou porušenosťou, tou skázou sa v podstate stala tá vec, že v nás sa ako keby uvoľnila energia konať bezbožne. Konať bez Boha. Vzbúriť sa voči Bohu. A deje sa to v každom človeku a každý človek s tým potrebuje jednať. Nielen v tých zlých pohanoch, ale aj v dobrých kresťanoch sa to deje. A preto a nielen v katolíkoch a protestantoch, ale vo všetkých. Toto je náš spoločný menovateľ, že my potrebujeme jednať Božím spôsobom s našou telesnou prirodzenosťou. A tam sú potom ďalšie veci, vraždy, opilstva, hodovania a všetko podobné. Všetko podobné znamená čokoľvek zlé. Čo má zlé ovocie. Čiže niekto sa pýta, fajčenie tam nie je napísané. Fajčenie určite nie je skutok tela, telesnej prirodzenosti. Nie? Veď v Holandsku všetci kresťania fajčia. Jaký je problém? No proste všetko podobné znamená všetko zlé, ktoré uvoľňuje cestu zlu, hriechu, temnote, čokoľvek nás zväzuje. Takže skúsme vidieť naše telo, fyzické telo, meso a to neviditeľné duchovné telo, sarx. Možno ste niektorí študovali medicínu, tam máte somatológia. Hej? Somatológia, to je nauka o tele. Čiže tam všetci sa učíte o všetkých orgánoch fungovania a tak ďalej. Takže hovoríme o tom, že Boh na nás pozerá ako na umelecké dielo. Keď sa Da Vinci pozrel na svoj obraz, neviem, možno, že niektorí umelci majú také, jeden umelec bol na Slovensku, som zabudol, jak sa volal. On mal neustále nutkanie tie obrazy premaľovávať dokola. Stále nebol spokojný. Všetky obrazy boli veľmi depresívne a len jedenkrát v živote mal výstavu. Ale jeho deti, jeho potomkovia museli tie obrazy skrývať pred ním, aby ich nezničil.
neustálým premaľovávaním. Nebol spokojný s tým dielom. Boh nie je takýto umelec, ktorý vytvorí niečo a stále nie je s tým spokojný. A ešte stále by som toto zmenil. Miluje nás takých, akí sme a totálne nás prijíma bezpodmienečne. Nehovorí ti, že si musíš dať odoperovať nos, alebo vymeniť kĺb, alebo zväčšiť prsia. Hovorí ti, milujem ťa presne tak, ako si. A prijímam ťa. A nikto, nič nemôžeš urobiť preto, aby si bol viac prijatý. Žiadne tvoje dobré skutky, žiadne fyzické úpravy, žiadna vec nemôže zmeniť Boží pohľad. A úplne rozumie našim potrebám. On vie, že funkcia nášho tela je, že jednoducho toxíny odchádzajú cez potné žľazy na koži. A to je prirodzené. A on vie, že sa musíme sprchovať. On vie, že sme hladní, lebo nás tak stvoril. On vie, že sme smední, že potrebujeme bývať, obliekať a všetky tie ostatné veci. On nemá s tým problém. Tak to znamená, že nemusíme mať pocit hriešnosti, viny, keď sa máme osprchovať, najesť. Ale on túží potom, aby tým všetkým, čo urobíme, je, aby sme jeho oslavili. Osláviť jeho svojim telom znamená všetko robiť na jeho slávu. Všetko robiť, aby sa to jemu páčilo. Do všetkých týchto vecí, do všetkých naplňania týchto potrieb pozvať Boha. Poď so mnou, Pane. Nemám z toho výčitky, alebo nemám z toho pocit viny, že si sadnem a že sa nájem. Hej. Lebo sú niektorí kresťania, ktorí stále majú pocit, že to je niečo, čo je strata času. Rýchlo naháču niečo do seba a idú a už idú slúžiť alebo robiť niečo v práci. Ale nie, Boh nás tým stvoril a on chce, aby sme to robili s ďakovaním, s chválou. S ním, spolu, v jednote. A tu mám niekoľko pohľadov, ako človek sa pozeral na svoje telo v histórii. Čas, kedy vlastne telo malo byť harmonicky rozvinuté v starovekom Grécku, kalogatia, harmonický rozvoj ducha, duše a tela. Atletická postava, rozvinutá duša, nádherný obraz, ako by to malo byť. Potom také podceňovanie tela. Telo je len väzenie. Proste môžeme sa k nemu správať, ako chceme. Hlavná vec, že by naša duša bola povznesená, náš duch. V cirkvách to možno niekedy tak cítiť, že na tele nezáleží. Nesmiete sa nejak skrášliť, maľovať, prefarbiť vlasy. Určite také zákonické, aby sme sa nepripodobňovali tomuto svetu, aby sme neurobili niečo. Tak cirkvi sa urobil zoznam zákonov, aby to telo nedostalo nejaký priestor, aby tá telesnosť sa nezobudzala v ňom. Potom prišiel možno nejaký prúd filozofický hedonizmus, kedy vlastne hedonizmus hovorí, že hovoril, že dobro je to, čo spôsobuje človeku slasť, pôžitok, rozkoš. A ľudské konanie je motivované, aby získal túto slasť a akýmkoľvek spôsobom sa vyhol trápeniu. Čiže v podstate pôžitkári alebo proste ľudia, ktorí si chceli užívať. Ja si chcem v živote len užívať. Mňa nič iné nezajíma. A všetko, čo robím, je, aby som sa vyhol trápeniu, nejakej bolesti, nejakému strádaniu. Alebo v materializme sa to možno prejavilo v tým, že tie fyzické potreby sa dali úplne do centra. Duchovné veci nie sú dôležité, duševné sú na druhom mieste, ale najdôležitejšie je, aby sme mali čo obliesť, čo zjesť a vypiť. Niekto hovorí, že telo musí odísť do hrobu čo najviac zhumplované. To sa hovorí občas, ale to není Boží pohľad na telo. On chce, aby odišlo v tej najlepšej forme do hrobu. Keď on povie, že je čas. Niektorí svedci sa
nevedeli zbaviť pocitu viny a nejakým spôsobom, alebo asketickým spôsobom života, alebo týraním seba, bičovaním. A jeden z nich bol aj Luther, ktorý tak silno prežíval vinu, že sa zatváral do miestnosti, kde nebolo žiadne kúrenie a proste minusové teploty, on tam ležal a trpel. Potom, keď urobil niečo hriešné, potom sa švíhal bičom až do krvi. A takých bolo veľa. Niektorý jeden cirkevný otec nezvládal svoju sexualitu, a pretože že stále cítil naklonosť k smilstvu, k nečistým myšlienkam a proste k takýmto veciam, tak sa vykastroval. Zobral nôž a vyriešil to. Toto není spôsob, ako Boh nás povoláva jednať so sexualitou, so zvrátenosťou, s našim sarx. Dneska možno môžeme vidieť nejaký kult tela. Najdôležitejšie je vyzerať dobre, predať sa. Vyzerať krásne, byť obdivovaný, mať make-up, mať dobrú postavu, proste byť in. Takže skúste si prejsť u vás, že ako to je, čím sme boli masírovaní a formatovaní v našom prostredí domácom. My sme vyrastali v podstate asi sme mali bližšie k tomu, že na tom tele až tak nezáležalo. Ale stále sme nejak vnímali, že čo keď nebude, tým, že sme boli štyria súrodenci, tak vlastne každý musel čo najskôr zjesť, aby sa mu niečo zvyšilo, aby mu ten druhý nezjedol. Tak stále tam bol taký, že čo keď nebude. A potrebujeme toto zabezpečiť, aby sme mali, aby nebol hlad. A v takej mentalite chudoby sme vyrastali. Na tele až tak nezáležalo, ale aby sme mali naplnené tie fyzické potreby. Sú, alebo myslím si, že to máme, je pre nás výzva, aby sme prijali svoje telo. Tak, ako sme. A nechali Ducha Svätého, aby nám možno nás viedol a ukazoval, ktoré veci v našom tele chce uzdraviť, premeniť. Ak sú niektoré veci poškodené nesprávnou životosprávou alebo nejakým vývojom alebo detstvom, tak vlastne môžeme hľadať uzdravenie. Boh túži uzdravovať. Ak je nejaké duchovné zviazanie demonické, potrebuje to byť rozviazané. Tak ako pri tej žene, ktorú sme videli, čo urobil Ježiš. Hej, uvoľnil duchovne, rozviazal ju duchovne a bola uzdravená. Čiže môže byť telesná nemoc, ktorá je spôsobená duchom nemoci alebo nejakým iným duchom, ktorý spôsobí túto nemoc. A máme takú výzvu, alebo teda niečo úplne prirodzené, čo písmo považuje za normálne, že každý svoje telo miluje. Stará sa o ňo. Robí mu všetko dobre. Že to je totálne naša prirodzenosť. Totálne tak sme boli stvorení, že nebudeme poškodzovať svoje vlastné telo. Že ho nebudeme trápiť, ničiť. Ale že sa budeme o ňo starať, živiť ho a opatrovať. Tak ako Kristus sa stará o svoju cirkev, nevestu, svoje telo, a takisto, ako sa muž stará o svoju ženu, ako o svoje vlastné telo. Hej, ten obraz, ktorý tu Efežanom 5. kapitole píše Pavel, tak vlastne pripodobňuje k týmto trom úrovňam. Ale v podstate táto vec tiež platí, že je to normálne, tak to Boh nás stvoril. Že každý z nás, tak ako spravujeme túto zem, ako spravujeme svoje záhrady, domy, opravujeme ich, servisujeme svoje autá, všetko, čo máme, máme v správe. Aby to prosperovalo, aby to rástlo, aby to bolo použiteľné, to isté máme sa správať a servisovať svoje telo. Starať sa o ňo, aby mohlo fungovať čo najlepšie. Zodpovednosť pred Bohom, z čoho budeme skladať účet, je, ako sme sa starali zodpovedne a spravovali svoje vlastné telo. To je hodnota, to je vklad, to je poklad, ktorý Boh dal.
A máme tu jedno varovanie z Rímanom 13. kapitoly. Noc pokročila, deň sa priblížil, odložme teda skutky tmy a oblečme si sa do výzbroje svetla. Ako vodne, slušne choďme. Nie v hodovaní, opilstve, nie v smilstve, chlipnosti, nie v sváre a v závisti, ale oblečme sa v Pána Ježíša Krista a o telo sa nestarajte tak, aby v ňom vznikali, alebo aby v ňom zlé žiadosti. Pozrel som iné preklady, nedávalo mi to zmysel v evangelickom preklade, tak som si pozrel, tam je český ekumenický preklad, nevenujte telu pozornosť, aby ste prepadli vášňam. Spolok, katolický preklad, o telo sa nestarajte podľa jeho žiadosti. A slovenský ekumenická biblia, nevyhovujte telu, aby ste neprepadli žiadostiam. Ten text chce povedať, a varovanie je, lebo mnohí sa na to odvolávajú, že telo má byť potlačané, telo má byť na vedľajšej koľaji. Telo, na telo si vôbec nemáme všímať. To je telesná vec, niečo nie je duchovné. Ale to, tento verš hovorí o tom, že nestarajte sa podľa jeho žiadosti. Nenechajte tie žiadosti, aby vás viedli, aby ste robili podľa nich. Hej. Tá pozornosť, ktorá má ísť z telu, nemá byť v tom, že necháme ten sarx, tú telesnú prirodzenosť, aby sme naplňali tie veci, ktoré ona chce, k čomu nás vedie. Takže máme určitú nedostatočnú výživu alebo poruchu prijímania potravy. Hej. Na jednej strane máme Afriku alebo nejakú krajinu, ktorej je hlad. A dôsledok je taký, že je tam podvýživa. A na druhej strane poruchu prijímania potravy pri anorexii, kde vlastne človek, ktorý vidí seba brutálne obezného a potrebuje schudnúť, ale reálne človek, ktorý v podstate je kosť a koža, 35-38 kg a zomiera. Totálne oklamanie v hlave, v mysli, som tučný, potrebujem schudnúť, nesmiem jesť. Nezdravá výživa alebo mechanizmus obrany. Toto pad bol najtučnejší muž sveta na tom obrázku. Neviem presne, koľko vážil, ale není to podstatné. Ale môžeme sa stravovať nezdravo, fast foodovo. A v podstate, alebo môžeme mať nejakú poruchu žľaz. A môže takto dopadnúť. Ale ďalšia vec je, že sú ľudia, ktorí vlastne nejakú psychickú záťaž, nejaký problém riešia tak, že sa vlastne ako keby nahrádzajú a potešujú sa jedením. A tým vlastne si na chvíľu spôsobia nejaké príjemné pocity tým, že jedia, ale dôsledok je taký, že nedokážu to kontrolovať. Ovládne ich to. A potom máme tu zdravú výživu a cvičenie, ktoré by mohlo viesť k takýmto svalom. Neviem, či steroidy a nejaké iné nečisté veci. Takže vlastne povedzme si ešte aj to, že vlastne čo má najväčší vplyv na fungovanie nášho tela. A tie fyzické aspekty. Jedna autorka Stormy O'Martian vo svojej knihe napísala, že 7 kľúčových krokov pre naozaj zdravý a pokojný život, alebo zdravý a dobrý život. Kniha sa volá Greater Health, God's Way. A tam je vymenujem tie veci. Pokojný život, čas na odpočinok a spánok, čisté jedlo, adekvátne cvičenie, pohyb, dostatok vody, pôst, modlitby, čas na čerstvom vzduchu a slnku. A niektoré z tých vecí pôjdem podrobnejšie. A v podstate, keď chceme naozaj zažiť pokojný život podľa Božieho nejakého plánu, tak vlastne potrebujeme sa vysporiadať s našim hriechom, s našou vinou. Človek, o bezbožnom človeku sa píše, že má mnoho trápení, mnoho výčitiek, oddelenie od Boha, prináša rôzne tlaky duševné, vstup do bezbožných vzťahov a vecí, uvoľňuje zlo v živote človeka a preto hľada pokoj, ale ho nemá. A
ak tie veci prinesieme na kríž Pána Ježiša a zložíme tam všetky bolesti a hriechy a zúfalstva, vtedy Boh, keď to vezme a uvoľní nás z toho, tak naozaj môžeme vstúpiť do toho pokoja šalom, ktorý je v Ježišovi Kristovi. A na základe tohto vzťahu, tohto pokoja, môžeme tento pokoj šíriť aj s ľuďmi vo vzťahu navzájom. Boh nás stvoril pre vzťahy, aby sme nažívali v pokoji a naozaj vzťahy boli na obohatenie, na požehnanie, na rast, rozvoj nášho života. Takže vlastne hovoríme o tom, že potrebujeme pracovať, mať čas na prácu, ale mať čas, kedy skončíme a kedy sa venujeme naozaj odpočinku aktívnemu, či už niečo tvoríme, alebo sa ideme prejsť, alebo športujeme, alebo sme s ľuďmi, ale vieme, že nepracujeme. Je čas na službu a je čas na odpočinok. Boh nás takto stvoril. Hej, Boh povedal, že, a teda Boh je napísané, že 6 dní Boh tvoril nebesia a 7 si odpočinul. Tým chce povedať, nájdite si čas na odpočinok, pretože my všetci sa pripravujeme na vstup do odpočinku v Pánovi. Boh vie, že potrebujeme spánok, že potrebujeme 7 až hodín spánku, tak ako to naše fyziologické telo je stvorené. A to, čo sa vlastne deje počas spánku, je, že vlastne dochádza k regenerácii imunitného a nervového systému. Nie sme schopní, ak spíme málo, tak má to dopad na tieto systémy. Ďalšia vec je, že endorfiny sa tvoria tiež v spánku, hej, čo sú v podstate nazvané hormóny šťastia. Hej, ukľudnenie, uvoľnenie nášho organizmu. Takisto, keď nemáme dosť spánku, tak vlastne hormón, ktorý sa prejavuje ako pocit hladu alebo pocit sytosti, nie je v rovnováhe. Že je tam, nastáva tam výkyv a keď málo spíme, máme tendenciu sa prejedať alebo jesť oveľa viacej, ako keď máme dostatok spánku. Čiže nájsť rovnováhu, správnu rovnováhu a v tom byť ako správcovia, postaviť hranicu. Ak vás niekto chce zneužívať, nie, ty to musíš urobiť. Ty musíš ťahať na časy, musíš robiť 12 hodín denne. Ty musíš slúžiť v cirkvi, obetovať sa, lebo táto služba bez teba nepôjde. Všetci môžeme povedať, sme slobodní a môžeme povedať, vieš čo, nie, a nevládzeme, si potrebujeme oddychnúť. Bojíme sa reakcie, bojíme sa odmietnutia, že stratíme nejaké pozície alebo niečo, ale tak nás Pán Boh stvoril a musí to rešpektovať aj naša autorita, aj zamestnávateľ. Ak nie, potrebujeme si hľadať niečo nové, nejakú novú prácu alebo službu. Stráva, vyvážená stráva je veľmi, veľmi dôležitý aspekt. Keď hovoríme o tom, že vyvážená stráva obsahuje bielkoviny, jeden z tých základných pilierov, a to je meso, mlieko, vajci a sýr, tvaroch, ktoré sú živočíšne, alebo rastlinné, fazuľa, šošovica, orechy a tak ďalej. A tieto bielkoviny pôsobia na obnove svalstva. Komplet všetky svaly, neviem, či vie niekto, koľko máme svalov na tele? 500? 600? Neviem, nejaké také číslo, niekoľko stovák. Máme svalov a tie svaly v podstate sa obnovujú týmito bielkovinami. Posilňuje sa kosti, tvorba hormónov, tráviacich enzymov. Takže ak vylúčime bielkoviny, tak vlastne pýtame, koledujeme si o problémy, čo sa týka týchto oblastí. Potom sú tam sacharidy, a tam sú komplexné, kde sú rýža, zemiaky, celozrnný chlieb, alebo jednoduché cukry. Aj, môžeme ich nazvať, že to je palivo. Palivo nášho organizmu. A komplexné sacharidy sa premieňajú na glukózu v traviacom trakte. Pomaly, ale tie jednoduché cukry sa premieňajú veľmi rýchlo. To znamená, že keď si dám cukrik, tak to je ten jednoduchý sacharid a ten sa uvoľní veľmi rýchlo do krvi. Dostanem do tela cukor a mám zase energiu, môžem fungovať. Ale takisto aj rýchlo odchádza. A dôsledok potom tých cukrov je taký, že vlastne kazia zuby. Napríklad. A potom sú tam tuky. Tieto môžeme rozdeliť na nasýtené mastné kyseliny a nenasýtené. Nasýtené sú živočíšne, tuky, zmrzlina a tak ďalej. Zvyšujú nám cholesterol, majú zlý vplyv na srdcovo-cievny systém. Takisto je obsiahnuté v sladkom pečive, zákusky, fast foodovom jedle. Tieto nasýtené mastné kyseliny. Preto potrebujeme mať naozaj rovnováhu a dať si pozor, že koľko týchto mastných nasýtených kyselín prijímame do nášho organizmu. Aby to nemalo zlý vplyv
vplyv na náš srdcovo-cievny systém. A potom sú nenasýtené mastné kyseliny, orechy, mandle, olivový olej, ryby, tak ďalej. A tie obsahujú omega-3 a 6 mastné kyseliny, ktoré zase pôsobia veľmi obohacujúce. Napríklad ryby a omega-3 kyseliny veľmi rozvíjajú napríklad mozog, ako funguje mozog, ako sa má rozvíjať. Čiže odporúčajú odborníci aspoň raz týždenne, aby sme mali napríklad v našom jedálničku ryby alebo nejaký ryby olej alebo niečo také. Potom je tam ovocie, zelenina. Aby sme naozaj mali vyváženú stravu, potrebujeme mať tam ovocie, zeleninu. A je tam vlastne hlavný zdroj vitamínov, minerálov a enzymov. Znižuje prekyslenie organizmu. Prekyslenie spôsobujú cukry, mäso, káva, sladké nápoje. A tiež sladené nápoje obsahujú aj kyselinu fosforečnú. Viete, čo robí kyselina fosforečná? Aj. V podstate spôsobuje to, že telo nedokáže vápnik udržať v tele. A vápnik sa odplavuje. Aj keď máme dostatok vápnika, tá kyselina fosforečná nás vlastne okráda o tento vápnik, ktorý sa nevie uchytiť v organizme, v kostiach. Napríklad, dôsledok prekyslenia je únava. Keď sa cítite unavený, tak skúste zistiť, či nemáte prekyslený organizmus. Dokonca narušený spánok a dlhšie zotavovanie z choroby. Metabolizmus, ako? Jak sa pozná, že či nemáte prekyslený organizmus? Vie niekto? Test. Áno, lakmusový papierik v lekárni si môžete kúpiť. Nie je to drahé. A vlastne ranný moč, alebo teda namočíte do raného moču tento papierik a vám ukáže, koľko pH je váš organizmus. Ak je 7, tak je norma. Ak je viac, je zasadity. A keď je menej, je prekyslený. No spolu to zvládneme. A potom sú tam enzymy, ktoré sú nájdeme v ovoci a v zelenine. A v podstate mohli by sme ich predstaviť ako tí, ktorí pracujú, aby náš organizmus mohol fungovať normálne. A oni vlastne budujú, upevňujú celý náš systém fungovania. A najviac sú obsiahnutí v surových potravinách, to znamená, že také, ktoré nie sú spracované, tepelné alebo nejakým spôsobom upravené. Čo oni robia je to, že vlastne tie voľné radikály. Viete, čo sú voľné radikály? Voľné radikály, to sú vlastne atómy, ktorým chýba elektrón v našom tele. A oni v podstate tie atómy sa pohybujú šalenou rýchlosťou v našom tele a hľadajú si voľný elektrón. Lenže ho nevedia nájsť, a tak si ho zoberú z nejakej inej bunky, molekuly. Lenže spôsobuje to, že z tej molekuly sa vlastne stáva ten radikál, ktorý znova chodí a rozbíja vlastne ten systém fungovania nášho tela. Čiže vlastne enzymy urobia to, že vlastne dávajú do poriadku tie rozbité, to, čo rozbili vlastne tie radikály v tých bunkách a vlastne v tých molekulách nášho tela. A bojujú vlastne, ich nástroje sú vitamíny a minerály. Ak nemajú dostatok, tak vlastne sa prejavujú rôzne choroby. To znamená, že potrebujeme mať v tom rovnováhu a potrebujeme si byť istí, že máme pravidelný prísun ovocia, čerstvého ovocia, zeleniny, prípadne tovaru, ktorý nie je spracovaný, potravín, ktorý nie je spracovaný. Aj tam máme vymenované základné prvky, alebo teda minerály, ktoré sú potrebné pre naše telo, aby fungovalo správne. Potom ďalšia vec je vláknina. Jednakže pomáha chudnúť, ale čistí čreva, pôsobí proti zápche, zamedzuje zahnívaniu potravy v črevách, viaže na seba toxiny, kyseliny, cholesterol, spomaľuje vstrebávaniu cukrov a udržiava činnosť správnych baktérií. Dokonca zistili, že vlastne druhý najčastejší výskyt rakoviny je rakovina hrubého čreva a prijímanie dostatku vlákniny vlastne spôsobuje prevenciu proti vzniku tejto rakoviny. Vlákninu obsahujú mnohé druhy ovocia, jablka, hrušky, hrozno, hlavne tie šupky z toho ovocia, obilniny, celozrné pečivo, citrusové plody, ovos, jačmeň, banány, mrkva, strukoviny. Sú tam rôzne rozdelenia tejto vlákniny. To si viete pozrieť. A adekvátny pohyb, cvičenie,
Hej, toto je druhá vec. Na jednej strane je správna výživa, ale táto výživa nebude mať taký dopad, ak nedáme telu cvičenie, pohyb. A tak sme boli stvorení, že potrebujeme pravidelný pohyb. Tvorba hormónov, pohyb spúšťa vlastne vznik, teda tvorbu dopamínu a endorfín, teda tých hormónov šťastia, a vlastne má vplyv na našu náladu, ako sa cítime. Pomáha udržiavať disciplínu, posilňuje svaly, dochádza k detoxikácii organizmu tým, že sa vlastne uvoľňujú cez tie potné žľazy toxíny z nášho tela. Potrebujeme si nájsť šport alebo nejaké cvičenie, ktoré nám vyhovuje. Niekomu vyhovuje badminton, niekomu beh, niekomu prechádzky po lese. Každý má niečo iné, ale každý si môžeme nájsť, ale minimálne 3-krát týždenne po 30 minút by sme mali byť v takom nejakom aktívnejšom pohybe, aby to telo fungovalo správne. Najlepšie je na čerstvom vzduchu, na slniečku a tak ďalej. Čiže tu v tomto prostredí je to veľmi odporúčame. Takže vlastne a posledná vec z tejto výživy je starostlivosť, čo sa týka vody. V podstate naše telo tvorí 70% vody približne. Potrebujeme denne vypiť 3 litre vody. A či dosť pijete, vidíte to v moči. Ak je číri, transparentný, vtedy pijete dosť. Ak je inej farby, pijete málo. To znamená, že ak si zoberiete 3 litre, to sú tieto poháre, čo tu máme, sú asi 2,5 decové. To znamená, že to je nejakých 12 pohárov denne potrebujete vypiť. Dobre, skúste si to vystopovať, ale voda vlastne reguluje všetky procesy, ako je trávenie, vylučovanie, dostáva výživu do celého tela, udržuje telesnú teplotu. Najlepšie je piť po prebudení hneď a vždycky pred jedlom. Neodporúča sa piť počas jedla alebo po jedle. Prečo? Lebo dochádza k rozriedeniu žalúdočnej kyseliny, čo spôsobuje, že to trávenie sa predlžuje. Čiže radšej píte pred jedlom, pred spaním a po prebudení. Hej? Aby ste vypili aspoň tých hovoríme o čistej vode. Coca-Cola napríklad obsahuje v 1 litri 27 kociek cukru. A sme si hovorili, že cukor spôsobuje prekyslenie organizmu. A ešte? Kazí zuby? A ešte? Áno. Nechávame slobodnú voľu. Vy si ho nemusíte kúpiť. Majte slobodu, aby ste naozaj rozumné veci prijímali do svojho organizmu, lebo v podstate vy ste správcovia. A keď viete, že napríklad máte drahé auto a nikdy by ste do neho nenatankovali ukrajinskú naftu. Alebo máte veľmi drahé auto a veľmi drahý motor. Takisto by ste nenatankovali do svojho tela niečo, čo ho ničí, čo mu spôsobuje trápenie. Čo v podstate spôsobí to, že sa začnú nejaké prejavy, nejaké choroby, ale to len kvôli tomu z nášho nesprávneho spravovania. Potrebujeme potom modliť sa za očistenie. Hľadáme uzdravenie a Boh uzdravuje nadprirodzene aj vtedy, keď sme my zanedbali niektoré veci. Potrebujeme tiež očistenie, robiť pokáne, keď sme nesprávne spravovali naše telo a nesprávali sa k nemu zodpovedne, ako k tomu, čo nám Pán Boh zveril. Ako niečo vzácne, ako poklad. Tu môžete nájsť pyramídu, ako to má byť zoradené, percentuálne. A v tom vlastne, v tých 7 kľúčoch, alebo krokoch k tomu zdravému životu, a k spravovaniu nášho tela, tam patrí ešte aj pôst, modlitba. Hej. Toto není na to téma zameraná, ale v podstate toto je duchovné očisťovanie nášho tela. Čiže tak ako potrebujeme toxíny dostávať zo seba fyzické, takisto aj nečistoty duchovné. Pane Ježišu, ďakujeme ti za to, že nás pozývaš tomu, aby sme sa naozaj tak zodpovedne spravovali nášho telo a pripravovali sa na tvoj príchod. A nemuseli ostať v nejakých chorobách alebo v nejakých veciach, ktoré si zapričiníme našou nerozumnou správou nášho tela. A ukáž nám, Pane, kde sa prebudza naše telo Sarx, naša hriešná prirodzenosť a
chceme to vykinožovať a umrtviť všetky tieto skutky tela. Prosíme ťa, Pane, o Tvoje zjavenie. Ukáž nám, Pane, ako chceš aj v našom tele byť pánom. Všetkých veciach, ako sa staráme o naše telo. Byť tým pánom. Nechceme zo svojho tela urobiť žiaden kult a postaviť ho na piedestal a sa mu kláňať. Ale nechceme ho ani zatracovať a hovoriť, že na tom nezáleží. Pane Ježišu, prosíme ťa o Tvoju pravdu a to, aby si nás Ty uvoľnil naozaj vnímať na život a pripraviť sa na Tvoj príchod. Očakávať ťa, Pane, v bdelosti. Aby sme nemuseli byť zbytočne unavení a trápení. Ale naozaj taký slobodný a radosný pre Teba, Pane Ježišu. Amen. Amen. Ďakujem za pozornosť.